Vďaka novým polopodzemným kontajnerom by malo byť viac parkovacích miest. Tam, kde predtým stáli staré 1100-litrové farebné smetné nádoby, môžu teraz parkovať autá. Z 11 stojísk na Mostnej ulici so starými smetnými nádobami zostali len 4 s novými kontajnermi, zapustenými hlboko do zeme. Parkovanie pred nimi zakazuje žltá čiara. My sme doplnili také doplnkové vodorovné značenie, ktorým je žltá čiara, z jediného dôvodu. Nakoľko bolo zamedzované samotnému vysypu a manipuláciu s týmito kontajnermi, teda vlastne s vývozom. No a samozrejme tam by vznikol aj predpoklad, že nebude kapacita dostačujúca na to, aby mali kde občania triediť vlastne odpad. Takže z tohto dôvodu bolo v priebehu mesiaca október a november urobené vodorovné dopravné značenie, ktoré bolo na návrh nášho oddelenia dopravy a bolo to urobené na 4 miestach na sídlisku Mostná a na jednom mieste na sídlisku Okružná. Aj napriek novému značeniu sa našli vodiči, ktorým žltá čiara nič nehovorí. My sme evidovali už od začiatku roka sťažnosti, kde vodiči sa zastavili so svojimi vozidlami pri kontajneroch, aj pri nových polopodzemných, aj pri klasických a vlastne sťažovali prácu spoločnosti HATER pri vysypaní týchto smetiakov. Zaevidovali sme 10 takýchto udalostí, z ktorých sme väčšinou riešili napomenutím. Museli sme tam zistiť vodičov a tie vozidlá si museli preparkovať. Po namaľovaní vodorovnej dopravnej značky V12B, žltá súvislá čiara, tento problém v podstate pretrvával a vozidla aj napriek tejto dopravnej značke tam stáli. Za posledný mesiac riešili ďalšie 3 takéto priestupky. Tentokrát zakročili mestskí policajti prísnejšie a uložili previnilcom pokutu. Snažíme sa vysvetľovať ľuďom stále, že tá značka dopravná je legálna a jednoducho chceme upozorniť aj týmto vodičov, aby nestávali na tých miestach, kde je to riadne vyznačené. Parkovacích miest je v Handlovej stále málo. Tých pár, ktoré si občas uchmatnú nedisciplinovaní šoféri na žltej čiare, situáciu nevyrieši. Ich konanie však znemožní prácu zamestnancom Hateru.